Materiálovo-technologická fakulta je jednou zo 7 fakult Slovenskej technickej univerzity v Bratislave so sídlom v Trnave, najstaršom kráľovskom meste Slovenska. Študuje na nej takmer 5000 študentov, ktorí sú počas akademického roka súčasťou 20 000-ovej komunity vysokoškolských študentov v meste. V roku 2008 sa fakulta stala nositeľom Národnej ceny Slovenskej republiky, ocenený finalista za kvalitu 2008 v kategórii Organizácie verejného sektora. Na svoj ďalší rozvoj sme získali 4,5 milióna eur zo štrukturálnych fondov Európskej únie a naďalej máme ambície uchádzať sa o ďalšie finančné prostriedky. O kvalite poskytovaného vzdelania svedčí aj výborné uplatnenie našich absolventov na trhu práce. Fakulta ponúka 10 akreditovaných bakalárskych štúdijných programov. Aplikovaná informatika a automatizácia v priemysle. Materiálové inžinierstvo. Výrobné zariadenia a systémy. Počítačová podpora výrobných technológií. Výrobné technológie. Priemyselné manažérstvo. Personálna práca v priemyselnom podniku. Kvalita produkcie. Bezpečnosť a ochrana zdravia pri práci. Učiteľstvo praktických predmetov v technických odboroch. Podrobný profil absolventa a možnosti uplatnenia nájdete pod názvom štúdijného programu na stránke fakulty www.mtf.stuba.sk. Nachádzajú sa tam aj ďalšie zaujímavé informácie o možnostiach časti štúdia programu v zahraničí a možnej účasti na výskumných projektoch pracoviska fakulty, ktoré daný študijný program garantuje. Študovať je možné dennou formou, prezenčnou alebo kombinovanou metódou. Pri štúdiu kombinovanou metódou sa nevyžaduje každodenná prítomnosť v priestoroch školy, ale vzdelávacím aktivitám by sa mal študent venovať každodenne. Dennou formou prezenčnou metódou možno študovať v Trnave alebo na detašovaných pracoviskách fakulty v Dubnici nad Váhom, v Brezne a v Komárne. Na detašovanom pracovisku je možné študovať najviac 4 semestre. Dennou formou kombinovanou metódou možno študovať v Trnave a v Dubnici nad Váhom. Na fakulte je trojstupňový systém štúdia. Po skončení prvého bakalárskeho stupňa s dĺžkou 3 roky sa dá pokračovať v štúdiu v nadväzujúcich akreditovaných programoch na druhom inžinierskom stupni s dĺžkou 2 roky. V prípade záujmu a vynikajúcich študijných výsledkov je možné pokračovať na 3. doktorandskom stupni štúdia. Čo ponúkame? Kvalitnú prípravu, výučbu v laboratóriách so špecializovaným softvérovým vybavením, učební automatizačnej techniky, v učebniach vybavených výpočtovou technikou, dataprojektorom, interaktívnou tabuľou a vizualizérom. Vyučujeme v moderných high-tech laboratóriách. V rámci modernizácie výučby sa fakulta podieľa aj na tvorbe laboratórnych úloh, ktoré je možné ovládať na diaľku prostredníctvom internetu. Študent takto môže riadiť experiment vzdialený desiatky kilometrov v pohodlí svojho domova. Vo výučbe teoretických a odborných predmetov sú využívané moderné technológie, ako aj rôzne stroje a zariadenia. Máme laboratórium obrábania, high-tech laboratórium pre navrhovanie a výrobu súčiastok, laboratórium zvárania, kde bola opravovaná aj známa bratislavská socha Šone Náciho. V laboratóriu zlievarenstva sa vyrábali sošky Tom. Na fakulte je aj laboratórium spaľovacích procesov, bezpečnostného inžinierstva a solárnej techniky. Čo vyžadujeme od študentov? Záujem o odborný rast, samostatnosť, tvorivosť, chuť vzdelávať sa, zodpovedný prístup k povinnostiam. Študenti majú k dispozícii knižnicu, ktorej informačné fondy sú pravidelne dopĺňané. Fakulta je napojená na internet prostredníctvom optickej siete a používa akademický informačný systém. Ku všetkým informačným zdrojom majú všetci študenti bezplatný prístup a môžu ich využívať na prezenčné štúdium v študovni alebo formou výpožičiek. Taktiež môžu študovať zo skript v elektronickej forme a ďalších elektronických študijných materiálov.
Na fakulte sú okrem počítačových učební aj miestnosti, kde majú študenti kedykoľvek bezplatný prístup na vysokorýchlostný internet. V priestoroch školy je k dispozícii aj bezdrôtová sieť. Materiálovo-technologická fakulta má vlastný študentský domov. Študenti prvého ročníka bakalárskeho štúdia sú ubytovaní prednostne. V internáte bývajú v dvoj- a trojpostelových izbách. Pobyt im spríjemňuje internátne rozhlasové štúdio Karavána, vysielaním relácií rozličných žánrov a organizovaním rôznych študentských akcií, ako napríklad športovo-kultúrna akcia Non-Stop alebo diskotéky v študentskom klube. V priestoroch internátu sa nachádza aj vysokoškolský klub AMOS, ktorý je členom študentského parlamentu, hlavným organizátorom Beánie a spoluorganizátorom Non-Stopu. Študenti sa môžu zúčastňovať počas celého akademického roka internátnej futbalovej, volejbalovej a florbalovej ligy. Súčasťou študentského domova je študentská jedáleň, ktorá poskytuje celodenné stravovanie. K dispozícii je tiež telocvičňa, posilňovňa, kryté tenisové kurty, plaváreň, sauna, ako aj nekryté športoviská, ihriská pre loptové hry, bejsbolové a softbalové ihrisko. Všetko sa nachádza priamo v areáli školy a do priestorov majú študenti voľný vstup. A aké sú podmienky prijatia na štúdium? Úspešné absolvovanie strednej školy s maturitou. Prijíma sa bez prijímacej skúšky na základe dosiahnutých výsledkov na strednej škole. Výhodou je maturita z matematiky a fyziky. Prihlášku je potrebné zaslať najneskôr do 31. marca. Výsledky prijímacieho konania budú zverejnené v júni na internetovej stránke www.mtf.stuba.sk. Na tejto stránke nájdete aj podrobné informácie o kontaktoch a podávaní prihlášok. Na záver niekoľko slov nášho pána dekana, profesora doktora inžiniera Olivera Moravčíka. Milí mladí priatelia, som dekanom Materiálovo-technologickej fakulty Slovenskej technickej univerzity so sídlom v Trnave. Bude pre mňa veľkým potešením, ak vás budem môcť v septembri privítať na pôde našej fakulty ako imatrikulantov, ako našich budúcich študentov, ktorí sa rozhodli študovať na Slovenskej technickej univerzite. Ďakujem.